76, počúvaj, už máš zaplacené, nie deco, 2 deci. No to poď, šľap. Ja som chlapec vandrovný, môže sa stať, že ja pôjdem do vojny, môže sa stať. Ako pani? Paráda. To neokusí, nevie čo to je. Keby som kráčal dolinou, tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou a tvoja palica a prúd mi je utechou. Kto neverí, milí priatelia, priaznici horskej turistiky, stačí si naložiť na chrbát len takýchto 79. Áno, je to dôkaz. A ste chlapi. Keď ja na stôl vyskočím, môže sa stať, spalenočku vyvracím, môže sa stať. Uderím sa po sare, nalivajce poháre, môže sa stať. Uderím sa po sare, nalivajce poháre, môže sa stať. Ploskáčku a bolo nám to takto. Takto nám to bolo. Čiže toľko snehu, deficit. Uderím sa po sare, nalivajce poháre, môže sa stať. Co nakažu porobím, môže sa stať. Mladé divče poľubím, môže sa stať. Veľký dom jej postavím, šumnú jabloň zasadzím, môže sa stať. Veľký dom jej postavím, šumnú jabloň zasadzím, môže sa stať. S kamarátmi zašpívam, môže sa stať. Sladké vínko popíjam, môže sa stať. Od piatku do nedele zaspívajte priatele, môže sa stať. Od piatku do nedele zaspívajte priatele, môže sa stať.